V apríli minulého roka spadla v krematóriu časť strechy, ktorá sa následne vyhodnotila ako dosť vážny problém. Naozaj začali sme riešiť, ako strechu sanovať, ako ju opraviť. Popri tom, ako sme ju odstraňovali a otvárali túto stavbu, zistili sme, že tie škody v tejto budove sú o mnoho vyššie. No a som veľmi rád, že poslanci vyčlenili 1,4 milióna eur z rezervného fondu na to, aby sme mohli začať s rekonštrukciou a následne sa mohli v tomto roku aj túto budovu zrekonštruovať, čiastočne zmodernizovať. Povedzme, že to bola krátka, ale veľmi náročná cesta, pretože od havarijného stavu cez rekonštrukciu strechy, na čo sa nabaľovali aj iné práce, dnes môžeme povedať, že máme všetky tieto problémy za sebou a budúci týždeň krematórium otvárame pre verejnosť, to znamená, že obrady budú prebiehať v týchto priestoroch. Pre mňa ale dôležitým milníkom nie je apríl 2022, ale november 2019, kedy sme túto budovu krematória, ale zároveň aj mestský verejný cintorín odovzdali správe mestskej zelene. Pretože to je náš podnik, ktorý sa stará o tieto priestory. Ak by tu bol nájomca, neviem si predstaviť, ako rýchlo by sme dokázali zrekonštruovať tieto priestory, hlavne na ich náklady.